s Milanom Jiráskom. Alexander Čavrič nehral v útorok proti prvému FC Slovácko, pretože mal zvýšenú teplotu, tak mu dal Martin Ševela voľno samozrejme. Pozor teraz na tento protiútok Roberta Hrubého, ktorý už je v 16. Prvá šanca a i hneď sa končí gólom, takže Baník Ostrava sa hneď na začiatku druhej minúty ujíma vedenia. Studená sprcha pre Belasich. Dominik Graev nemal šancu zasiahnuť. Určite sa na celú situáciu pozrieme ešte raz, ale Robert Hrubý sa veľmi jednoducho, ako to teraz vidíme, dostal do 16-ky a bolo tam zakončenie ľavačkou v podaní Daniela Holcera. Takže 1-0 pre FC Baník Ostrava. Uvidíme, akým spôsobom zareagujú Belasi. No. Mič Apau. Alexander Čavrič. Ratao pekne, elegantne. Toto bola krásna akcia, obrovská príležitosť. Mič Apau a David Strelec sami a je to predsa len gól, hoci v prvom momente to vyzeralo na premárnenú príležitosť Davida Strelca. Gól napokon strieľa Dejan Dražič, vôbec prvý preňho v tejto letnej príprave a na pasienkoch máme od 14. minúty vyrovnané 1-1. Ešte raz sa pozeráme na záver akcie, keď sa rútili traja Belasi prakticky iba center a tam je samozrejme pripravený Dominik Graev, ktorý bez akýchkoľvek problémov posiela do ofenzívy Dejana Dražiča, tak teraz sa nám hra trošičku otvorila. Stred poľa jedného aj druhého týmu akoby vypadol. Belasi môžu zautočiť, pekná prihrávka na Davida Strelca, Rafael Ratao a je to 2-1 pre Slován. Opäť krásna kombinácia v 28. minúte. Belasi otočili vývoj zápasu z 0-1 na 2-1. Pochváliť treba najmä trio Dražič, Strelec, Ratao. Ešte raz gól a Rafael Ratao celkom bez problémov dopravil loptu do siete, pre ňoho druhý gól v príprave. Vydarená akcia. Skóre, ale že Belasi dokázali veľmi dobre zareagovať a vývoj zápasu ešte do polčasovej prestávky otočili zásluhou Dejana Dražiča a Rafaela Ratá, ktorý teraz príkladne zabojoval, ale ani to nestačilo na získanie lopty. Pozor teraz na smolu. Výborne Vernon DeMarco akrobatickým spôsobom zareagoval tento rodák z argentínskeho Rosária, ktorý sa teda narodil v rovnakom meste ako Lionel Messi. Pozor teraz však na túto strelu a tá sa bohužiaľ končí gólom. Veľmi prudký projektil z kopačky Filipa Kaloča, ak som dobre videl, z hranice 16-ky, na ktorý Mišo Šula nedokázal zareagovať dostatočným spôsobom. A na pasienkoch máme vyrovnané od 50. minúty. Ešte raz. Vyrovnávajúci gól. 50. minúta stretnutia. Opäť máme na pasienkoch vyrovnané, zrovnaný stav na 2-2. Takže Baník Ostrava. 50. minúte hrá číslo 22 Filip Kaloč. Šula radšej boxoval na istotu. A toto by mohla byť voda na mlyn pre Belasich. Rafael Ratao v samostatnom úniku. Ešte mu tam šprintuje aj Boris Miljanič. Rafael to nezobral na seba. Boris Miljanič strieľa gól. Je to 3-2 pre Belasich od 73. minúty. Rafael Ratao teraz nezištne prihral Borisovi Miljaničovi, ktorý si vychutnal celú situáciu a dostáva ešte aj žltú kartu za to, že sa išiel tešiť pred fanúšikov Baníku Ostrava. Ešte raz vidíme teraz tú fantastickú prihrávku doslova pred prázdnu bránu v podaní Rafaela Ratá s úspešným, bezpečným zakončením Borisa Smiljaniča.